Dedo! To mi aj nechyť. Dedo! Dedu, Jogu! Dedo! Nie, no tak je to memo, no tak je, hej? No, nie, bo... Ahoj, dedo! No, zvane, tu tam... No, a po čo to prišiel Ujo? Po čo prišiel Ujo ku detkovi, vieš? Po čo? Po? Že? Ma? Áno, a jak si sa zdravil Ujovi pekne? Ujo! No, a si sa ho opýtal, ako sa má? A doma? No, a Ujo už pôjde preč, ešte mu zakývaš? Ešte mu zakývam Ujovi. No, dobre, zakývame mu ešte. Pozdravíme sa pekne, dovidenia. Robi. A čo to, dedo, mal ísť rýchlo domov, lebo ide polícia? Krič dedovi ešte. Dedo, polícia! Dedo, polícia! Dedovi to nevadí, že tam ide polícia. No, kývaj Ujovi. Papa! Dovidenia. Dovidenia! Babi, deňa, Ujo! Babi! Dovi! Dovi, dovi! Tak, zakrič dovi! Babi! Nedobrý, dovi! Nie, dovi! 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 Tak, dovi, dovidenia! Dovidenia!